vykli. Kurva, ešte to iné začalo, už mi sa vás treba do piče, kurva. Do piče, kurva. Kokot, ježiš. Aspoň si dal hovno na to výživné, vitamín A aj B. Ty kokot, ale štipem a listo, ale keď sa dobre vyserem, dobre, tak to má aj vitamín C, aby ste len vedeli. Tak trošku sa posilníme pred začiatkom, jak pôjdeme do džungle silnej. Nechutí to tak dobre, vykne, fuj, ty kokot. Ale tak treba výživu, žiadne jedlo iné tu nemám, ale treba sa posilniť. Fuj, vypustili ma v ťažkej džungle, je to asi 50 stupňov, je to jak Sahara do piče. Jak vidíte, sa nachádzame blízko niekde, blízko niečoho. Sú tam oblaky, takže tam bude asi zima, kde sú tie oblaky. Posnažíme sa odtiaľto prísť čo najrýchlejšie a najefektívnejšie, aby sme sa dostali k civilizácii, kde sa potom konečne osprchujem v špinavej vode samozrejme. Dúfam, že sa mi to podarí. Počkajte, niečo tu vidím. Utekla tá piča. Utekla mi. Nevadí. Budem to mať radšej po ruke, aby som mohol rýchlo a efektívne pri nej, aby som mohol zabiť. Aby som potom mal čo večerať. Fuj. Ale bol to asi nejaký svišť. Bez jednej nohy. Jedna noha mu chýbala. No tak nevadí, no. Počujem nejaký potok. To je asi Amazonka rieka. Ideme sa ju pozrieť. Vždy je dobre, keď si nájdete rieku, lebo potom vás zavedie k civilizácii. Je tam veľká tráva, tak si zoberiem môj meč a trošku posekáme. Je to moc strmé, tak by sa mal dávať pozor. Najradšej by som bol, keby som išiel s nejakým lanom, ale lano tu žiadne nemám. Dneska som išiel bez padáku, do piče. Tak dobre, ideme tam pomaličky. Pomaly ideme, pomaly. Pomaly, do piče hovorí, pomaly. Dobre. Fuj. Tak vidíme, je to úplne čistá rieka. Žiadna špina tam není. Ale som sa sprchoval dneska po obede, tak kúpať sa mi nechce. No ja rozmýšľam, čo mám teraz urobiť. Či mám preplávať na druhú stranu, alebo to preplavím až neskôr. Radšej neskôr si nájdem nejaké jedlo. A vidíte, pozrite sa, toto je čistý list, ktorý sa volá Ica falamuda. List sa používa na to, aby na vás nešli komáre. Takto si natráte aspoň 3 a takto si to obtrete všade okolo celého tela. Úplne čo isto dáte. Budete tak smrdieť, že ani komáre na vás nepôjdu, ani muchy. A ak vidíte, na tu máme aj túto rastlinu, ktorá sa volá rastlina Akafuka. Ak vidíte, keď otrenete toto, tak to má ešte listy. Listy musíte dať preč, lebo sú jedovaté. Lebo sú jedovaté. Viete, potom to máte v ruke a tak lízať nemôžete. A ak vidíte, s mojím nožom si to trošku porežeme. A vidíte toto biele, to je jedle. To si môžete kľudne dať do úst a počkajte, si to ešte ošúpem. To môžete, to má dať toľko bielkovín a tukov, že sami nebudete chápať. Nie je to také dobré, ale tak dá sa prežiť. No. Teraz by sa hodilo
nejaké občerstvenie nájsť. Vidíte, tam ten banánovník. Našli sme banánovník a vidíte, sú tam banány. Banánovník tie rastú v teplom podnebí, ako je napríklad Sahara, Amerika a Slovenčina ako Slovakia. V Košicách by to nerastlo, ale sme v Bratislave. Takže v Bratislave to raz bude. Čiže tu mám so sebou môj meč, s ktorým tie banány dám dole a ukážeme sa, ak sa majú konzumovať. Máme tu banán. Zatiaľ si dáme jeden banán a potom ďalšie si dáme dole a skonzumujeme neskôr, aby sme mali silu. Takže tento banán sa musí iba takto otvoriť, ošúpať šúpku a pekne len skonzumovať. A ešte není zrelý, ale dodá mi to silu a má to aj vitamíny. Už nie som hladný. Ale to zjem to preto, aby som mal silu. Koniec banánu využite, pretože keď sme v džungli, tam bývajú červíky a veľmi rádi jedia našu vnútornosť. Šupku si odložíme, lebo niekedy ju budeme potrebovať. Au. Tak, možno použijeme na nejakú vec. Nech sa tu... Turista išiel okolo, turista! Zoberte ma! Už sú moc ďaleko, už nás nepočuje. Tak šupku si odložíme do môjho speciálneho batohu. Kde si odložím, neodložím si moju varešku. A ideme ďalej. Nachádzame sa v prejebanej púšti. Je mi teplo, je to asi 40 stupňov. Som smedný jak hovado. Je mi úplne teplo. Treba mi šťať. Čo mi dáva nápad. Sa vyšťam na tričko. Mám tu tričko. Poďte bližšie, prosím. A teraz sa nekúkajte na môj väčší pipí, pretože aj tak je malý. Tak už máme tu pošťaté tričko. Veselá chyba. Dúfam, že má to trošku záreje a bude mi dobre. Poďme. Akože vôbec mi to nevoní. Smrdí to jak šťanka. Ale tak radšej budem... Fuj, ty kokot. Radšej budem smrádiť, ako keby som mal byť dehydrovaný.